Hã? É. So, what's the plan? Plan is finish this fucking heist. You know what I mean? No. Okay, then go fuck yourself. Fuck you too. Wait. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll get there as soon as I can. Co na, pojďte na mě, či čo? 15 lidí tu mám. Zapnuté. Hej. No, zapnem se. Oh no. It's crashed. Hey. All we need is... Som dneska obehal všetky shopy s oblečením, aj všetky, aj maskové, a som nenašiel žiadne masky ešte, takže to všetko ešte asi cez víkend napchajú do hry. Aké masky? Tá masky, toto čo vidíš na obrázku na začiatku, čo ten Gingerman. Perníkový chlapec, čo hádže. Your son, security James. In my life. Come on. See, boha loading simulator more. Damn, this nigga must got the baby dick. Yeah, and all this shit paid for with bad credit. Like that? Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie? Damn, this motherfucker got robo roof and everything. Také kokotiny, keď sa to ten druhý nege. Man, you gotta grind to keep that shit. Now it's back on us. Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, Law. Oh, it's like that? For sure, homie. Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass. Yeah, that's cool. Moron! Hey, look out for yourself, dog. Hey,
No, Míšku? No. Prečo sa na teba neviem napojiť? Lebo nie som v online. A to dajaký, prečo si zrobil? Lebo dajaký connection error mi napísalo. Tak ale si normálny. Už sa napájaš? Ja som sa napojil na teba, Rolo. Hej, vidím. Okay. Dobre, tak idem Míšu na teba, sa? Ne? To viem ti dať invite. To daj mi invite. Dal som, čo robíš? Cez social. Máš? Hej. Idem si zrobiť koho? Pre mňa čo máš? Kár do písku. Tak to nie. Loading simulator. Aj tak ma nenapolilo na vás, bo ste plný. Som tu. Napojený, Mišu? No, že máme plný server, či čo? Jo. A ty si už na dajakom napojený? Dal som join na vás. Naháňam chlapca na motorke a... Nemáme plný 28, však 32 je full, ne? 32 spotery. Tam mne furt píše, že plný ste. Tak dobre, však poďme na iný, ne? Dám nájsť inú session. Chlap, som dávam obklady na motorke. Aj videl som, že si tam takto zabil. Háňam tu chlapsa na motorke a dávam im full auta.
chlapec ma chcel rozjebať s pištolou. To asi nie no, keď som vyťahol gulomet na ňo. Ostal zasietlak. Tie nové krosky sú veľmi fasa. Ani som mi nespíšal. Viesňo dáva dobrý tlak. Mi chlapec normálne sa do auta uceká predo mnou. Time out loading session. To je nič, neušiel chlapec, no nakoniec. Smrť ho dobehla. Som zabudol dať 8 ľudí. Tu je nejaký chlapec sa prezlieka. A nič, tiež má motorku. Tak sa prezlieče. Napojte sa na mňa. Normálne chlapec ma prišiel znova, že ma chcel vyštípať. To asi ma nevyštípal, no. Som na tebe, sa mi zdá. Hej. OK. Láde, poď. Ma zabili, dostal sa raketu z ďalky. Čakám invite. Čakám na Laca, ešte dačo dopisujem a... Ja som napojený na vás už. Hej, dajte mi 30 sekúnd. Thank you.
A ja nemôžem hrať bez vesinku. Leci, keď budete tu. Som vám poslal invite. I'm here. No, načítavam ešte. Fuck my life. Bye. Môžem púšťať? Mhm. Áno. Roman príde až o 11, takže... Toto. Tu no, môžeš od dvaja. Čo? Od dvoch do štyroch to môžete hrať. Že prvá myšla sa nepočul. Že chvála Bohu, to už budem spať. Jak vieš? Viem. Buchňáci, invitač. To on je furt taký autík, či včera mal len svoj deň. Neviem, včera bol taký divný, bol. Aj minulé bol tiež taký jak, divný jak Noxy. Môžem púšťať? Hej. Veľmi nerozmýšľa predtým, než začo vypustí z úzne. Prečo sme v takých strašných veciach? Asi ideme pod vodu. Zeráme jak rybári. Čiže keby si išiel na rybáčku, tak pôjdeš tak, hej? No hej, nepromokáve veci gumáky, ne? Hej. Ty koko, to je auto. Nevadí, však vie plávať. Opa. Môžem hádať, kto strieľa. Tak netuším, čo to môže byť. Oh no! Ne! Láďo, ty ideš do Nord Čumáš, či tak kde inde? Tam idem, hej. Tam idem do Nord Čumáš, no. A to je hore úplne, ty vole.
Lol. Mišo? No? Vychádza dneska nová survival hra. Jaká? To Survive the Nights. To je jak DayZ. Či ne, jak 7 Days to Die. Že máš tam zombíkov a kraftenia tieto veci. Lenže to je veľmi ťažko pre alfa zatiaľ. Ne, díky, už do takých her nejdem. Hej, no. No toto hovorím, ja to sledujem. Akože chlapci majú toto dosť. Od Kickstartera, vieš, dve roky to vyvíjali teraz. A vyvíja to chlapec, čo vyvíjal DayZ. Ale nevyvíja ten on niečo toto. A ten, čo odišiel po dvoch rokoch. Vlastne, není to jeho práca, že DayZ. Či nie, to som si pomýlil s inou hrou zas. Hehe, sorry. Ťa ojebal. No, ale vyzerá to dobre, lebo... Teraz sa nedostanem na cestu. Vyzerá to dobre, no zatiaľ. Som zvedavý, čo sa bude diať. Ste za mnou? Asi hej. Láďo, čo sa ti stalo, že si za mnou? Troška som dával tlaky. Ty genio. Čo? Mišo ma vybúral a dojebalo sa mi auto na sekol. Hej. Počkaj. Chlapci tu sú. Jak mám sundať toho helikoptéru? Neviem tú helikoptéru targetovať. Aha. Jak si ju zatargetoval? Samo. Ešte jeden utekal. Ďalší tu je. Kde ste? Však po dopredu jeb na nich. Ja som sa za ním vrátil v more, bo tam mi ukazovalo toto.
Laco, ty kde ideš? To pravde mi ukazuje, že mám ísť. Hej, hej, on ide inde, on ide iný tým, no. Čo ti jebe ten normálne ponorka? Háčko. Mhm, ale nie na suši. Aha, vidím. What the fuck? Čo ti jebe, to čo je za halus? Áďo, ty čo robíš? Ja niči mini. A vy? To tiež. Jak sa chodí to z toho ponorko hore dole? Co to rolo? Jak s vrtulníkom, jak s vrtulníkom. Čo si, omega, vážne? Co to rolo čo? Nič, co to rolo vôbec. S vrtulníkom. 4, 5, 6. Čo si, kokot? Jaký tlak? To je taká ponorka veľká. To dobré? Čo ti jebe, jak som sa jej zlákol? Koho? Tá ponorky. Tá ja tu vedľa nie som. A počkaj, skenujem ju. Aj ty skenuješ? Ej, dačo mi tu. Počkaj, hneď som tu. Vádeo, what's up with you? Skenuješ ponorku? Nie, to je aké lietadlo skenujem. Aha. Tu noč je vrak. Či si von... Nuka si tiež, hej? Okej. To je aký vrak lietadla skenujem. Signal. If you're anywhere near that sub-
Mišo? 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 Není tu, že práve príde chvíľu. A failne na misie asi. Prečo? Tá, lebo musí ísť tam mať preč. Mišo, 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 Mišo. Lebo chlapec hovorí, že choďte tam mať preč, lebo dačo, dačo. Mi zjapal. Tridsať sekúnd. Mišo. Piči. Čo najeb do neho, neho posuníš obočo. To nedá sa vo vode s memore a to ďaleko musí odísť. Mišo. Mišo. Sme v piči asi, čo? Dávaj, hej, dávaj, hej, dávaj, hej, poď preč, poď preč. A kde preč? Hoci kde preč. A už nič. To len trebalo ísť preč stamať. Aha. Mište. No poď, poď ty, Miňo, hrať. Namiesto mňa. To kvôli tomu, že chlapec prišiel? Není možné. Dajte reštart. Laco, daj reštart. Dobrý daň. Kvôli tebe, akože sme prehrali teraz. Tak prehrali. Easy win. To kvôli tebe, že sme prehrali. A čo mám teraz robiť? No vidíš to, easy win. To kvôli Miňovi? Hej. Čukám Entery a nič. Kvôli Miňovi. Wooden PC. Dík, aký gerok. A to... Oh, dobre, ešte aspoň, že treba tie miny znova ničiť. Čo sa deje? To kto šoferuje? To však každý má vlastné auto, ne? Ja mám len jedno. Či my ideme dvaja v jednom. Ježiš, prečo si toto spravil? Chcem ho, chcem, nechcem hrať s ním. Však počujem, máme otvorené dvere, nám tečie do auta. Však budem aj strieľať. Láďo, aj tebe stačí len skenovať. Mhm. Hej. Toto čo za misie sú? Ty koko. Mám nainštalované GTAčko, som aj dneska pustil. Čo si koko. I'm putting out an acoustic signal. It'll confuse the sub sensors and make it blind to you. They're gonna find a way to cancel out the noise soon, so get that info and get it quick. Hey, you do not want to be there when they can see you on their screens. Zmizla pon... Á, nie, tam je. Serus! Dobrý. To, inak to Serus, to som hovoril tu chalanovi do chatu, to nie vám. Vám ja som hovoril dobrý. Ja viem, čo sa na mňa zdravíš. Došlo to skoro gomilu. Serus, Seal, bravo, team. Okay, we got details on an airlock. You can get out of there now. Idem hec to, jo? Shit! They're putting out a counter signal! If you're anywhere near
submarine, you've got a crew of angry Russian submariners looking right at you. Power the propellers, get out of there! Bank robbers. If you're paying, they'll do anything a spy can do. Kill, steal, lie, everything except the sexual harassment. That's a step too far, so... Toto má aj torpeda, dá sa strieľať? Čo si... Česi jak... Nemám zoberať to druhé auto? Nemusíš robiť už nič. Ty koko. Na, si nám dokaličil toto. Dačo. Čím sa mení pohľad? Neviem, večkom. Zabel. No kde bočil? Díky. Už bijem auto, idem si, je pán. Čo teraz? Teraz do auta. Okay, our sailors have returned. Don't get comfortable, because you'll be back down there soon. Neviem hýbať sa s autom. Čo sa deje? Neviem ísť autom. Prečo nemôžem autom? Aha, sme vyhrali. Není zač, chlapci, pohode. Pozri, gold som dal. A to som nič nerobil. No poď ty Gandalf, lebo nechce to Merkelek hrať, ja sa bojím. Čo jak sa volá? Či na kreliak? Merkeliak. A to zabil si to raz. Užím, ja už neviem hovoriť. Ja chyba to nikde. Merkeliak. Ideme na Bogdana. Hej. A čo mi hovoríš, že bude v tej ponorke? Cyrus, píš to. Chutí? Mne chutí? Áno, loading simulator. Ďakej. A nemôžem ti poslať peniaze. Ne, nedá ti toľko, koľko mám. To nevieš tak ujebať.
Ej, kurva ma skoro prešla. Ty dajaký vianočný si. Merkeliak. Som našiel dnes chode. No. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Aj viem, kto to spravil, lebo to... Bez rozmýšľania ma to napadlo. No hej. Toto tu? Však to je Streamlabs. Jak sa to volá? Event list. Ten keď si nahodíš, vieš si nastaviť aj skiny, všetko čo? Aj na Jotu, áno. Díky. Poď môj. Oh. Strašný tearing mám tu, ty kokot, lebo tak mám zaťažený procák, že ide zdochnúť. Friendly fire vypnuté. To robí ti to dobre? Pozval som. Už sa to zvrhlo hneď. Dokopy? Nič. Ste tu? Hej, tu sme. Poďte do room, či? On zo dňa na deň bol 62 level a mal plno peňazí. Však to ti stačí, dve motorky, žip. Všetko mne, všetko mne. A tu už je na druhé oko preobené. Díky, Pišta. Trošku škúlim, ale to je hodne. Submarine a air support. Air support je... Ideš, letíš Avengery. No. Eliminate hostile reinforcements. Áno. Extract submarine a escape. Tak to budeš ty asi. Ja... Ale že sme traje. Čak v pohode. Chceš lietadlaco, alebo chceš ísť do ponorky? To ja pám do ponorky. Ideme do porno... do... poronky. Však do lietadla by ste mali ísť dvaja, nie? Celá facility taká je. Má to autopilota. Z družice vieš strieľať. Nejakým spôsobom to má autopilota, neviem aký. Však to je, Rolo si kúpil tú facility a v tej facility je taká miestnosť, taká aula. Na hejsty. Ne. Nemáš, keď nemáš facility, nemáš. Vieš, ale s takým iným. Tak keď si nekúpiš tú facility, nemáš tie hejsty.
Áno. 4 mega v takej výbave normálnej. Sa teraz, keď prejdeme, hej, mám 700 tisíc. Tam mi nerozprávaj, že 4 mega nenahráš. Bogdan, problém. Okie dokie, set off for your vehicles. Air team, you're going to collect the Avenger motor aircraft. Water team, you're using Somber. Hrdzava M3-ka. Áno, frame dropy, yes! Aj, na cestnom. Ja musím ísť doľava hore úplne. Moškel si mi auto, nevadí ti? Opravil som ti okno. Chcel si keco? Však toto prejdem a počkaj. Vypnem to. Toto prejdem. Koľkokrát? Piči, aké lagy mám, kurva. Vypni stream. Žere strašne veľa. Mám na aute nálepky Fukaru. Vieš čo, žere ba najviac, more, tá skurvená kamera. Matej, ísť nuka do ponovky a uploadnúť do jaký program. Prečo si mi rozjebalo to? Vy kam idete? Do Strombergu. A tiež tam hore doľava? Myslím, že hej. Ak ti tam nedovidím, tak je to ďaleko. To ja mám 5,5 km ešte. Ja mám 4,5. Míle? Hej. Čiže hej, takisto asi. Servus, Kirko. Je normálny ten chlapec. Prečo furt za čo musíš robiť, Vaco? Vieš, ak drží to Tatrická more. Jak vôbec? Tak. Jak rally auto. A pravda, že tam nemám ešte turbo, lebo nesom level 100. Ale budem aj to. Možno ešte budeš. Dnes. Budem aj. Možno ešte dnes. Ešte furt bereš antibiotika, Laco? Hej. Bohužiaľ, hej. Keby len tie. Vidíš, musíš si dať svoj... Ideš sa círu, bore.
Riha. Riha. Koľko ešte, Mišo? 0,65, 0,6. Tu máte Stromberg. What the hell? No teraz na Laca musím čakať. Čo sa tu deje? Čo to je elektromobil? To je ten Stromberg, nie? Čo sme teraz mali. Ale ja nemám zvuk na ňom. Nemám zvuk na ňom. Máš, ja počujem normálne. Ja nie. Možno kvôli helikoptére. Mám zvuk. Nevadí. Až teraz. Koľko hodín? Dohrám toto a idem. Now be warned. These Russians are agents of chaos. They don't necessarily have an end game here except for civilization of the status quo. If they think they're beat, the misinformation they put out will be terrible. Do not listen to anything they say. Avon, I don't know if you know our team that well, but the podrž hačko, Mišo. Just don't let them play you. Execute the plan no matter what. Engage autopilot. To no chlapci. Čo? Idem štrilať. No a my cez hatch máme ísť, hej, na tú ponorku. A budú tlaky veľké podľa mňa. Kde je tá ponorka? Pod tebou bola. Á, teraz dáko animáciu nám pustilo. No, ste mi zmizli, vieš? Mišo, oni svoje pod nami, je to, že pozor, že by tam nezdierovali ze spodu. Ty Bogdan. Commander. Píči so stolíkom, no.
You Mr. Hertz people? He promised me passport and job in Vale of Silicon. He promised me passport. Nemáme kľúč asi, nie nejaký. Okay. Threaten him until he gives up the network scheme. Okay, shit. All right, go to the bridge. Network runs through point on center console. Mr. Hertz still give job, yes. I American now. Okay, screw him. Get up to the bridge, document everything. Then plug Clifford into the console. You don't know what you're doing. Stop it. Stop it now. You are biggest idiots of the world. Zozadu nám jedu, Mišo. To už nie je to. No je tak, kedy ma ide jebnú z toho ovládania, ty kokot. I go to Intel table. Mám ísť hore? Ty kde si, Laco? Nie, ja mám zrobiť... Ja som mal zrobiť fotku... toho tabla a... Teraz mám napojiť toho kokota. Look, you look very much like you have wrong end of shit. You've got stuck in the stick, you're up creek with battle of crap! Look, look, I, how you say it? I'm here to help! Look. That code name Bogdan, kill him! No, kill me all you like, but stop! Máte tam chlapca? Hej, Bogdana tu máme, Bogdana tu máme. Sure, I would like to... destroy America, control Russia, and destroy fabric of civilization as we know it. But these are all piping dreams. I am here to help solve real problem. And what's the real problem? You! You are real problem! You're doing dirty work for Avon Quartz and his machine Cliffy. Za čo vy ho tam držíte, tak nejak rukojemníka, či čo? Ne, on rozpráva kokociny, more. Bo ja ho tiež počujem, vieš? Je on... Ja som do ponorky napol toho Clifforda a on vybehol, že to nemám robiť, že... ...will be brain of insecure little egomaniac. My scientists have studied Clifford. Clifford... is... asshole. Clifford is asshole. Asshole. Exactly. And him and Quartz want us to kill each other. I don't believe a word of it. Well, how did I make this up? How indeed. Well, thank you, Bogdan. Thank you, Mr. Crest. Thank you, silent, psychotic peons. But this is where I say arrivederci. No, I mean, get ready. I mean, this is where... I'm in charge! Me and Clifford! Go fuck yourselves, losers! Yes, losers! Yes, we're in charge. Me and my dad, we're in charge. And this outdated low-tech submarine will self-destruct in 30 seconds. I think you've got to get out of there quickly! Scuba gear by hatch over there! I have secret escape pod! Good luck! Dobre, máme 13 sekúnd, hej, Laco, mi chceš povedať? No 30, nie? 30 povedal, či 13? 30. Nemáš odpočet dole. Kde ste, chlapci? Ideme k tým vrtulníkom smerom. Kde je ten druhý vrtulník v more? Jak pláveš, Mišo, do piči? Shift. No ale jak ovládáš smer? V, S, A, D. No musíš najprv stlačiť Shift. Respektíve, no hej. Najprv Shift a V, S, A, D.
Koto, idem po vás. Je nechutné toto plávanie. What the fuck? Čo robíš? Tá chlapci tu sú dole na pobreží, ne? Teším sa. Ináč není hydroplán. Ja viem, však v pohode, motory sú vonku. Jež ísť nuka? Do zadu? Ne. Či? Hej. Z boku. To treba ísť do zadu, do gunov. Sa jednu Karola dozadu. Poď z boku, máš tam voľné miesto. A Mišo jednu ka už? Hej, hej, ja som na v gane. V ganoch? Dajte ich dole. Za napravo dajaká helikoptera. Dve helikoptery. Jednotky im dávam. Táto je hej, ja som celý čas toto šutil po nich. Takže čo vlastne teraz, tu chlapca sme dali dole, ale to ten čo sme ho tam dostali, to je proti nám hej. Čo rolo, dole hlavou ideš? Hej. Všetko, preče tri kolory. Doletí. Tak pán. Čo
robotiky, všetko. Okay, thank God you got here. Ugh, that guy that's... Ty ho na čom prišiel? Celú hru more. Prišiel na aute. Invalid. Doubted and loathed and acted like a creep. And the one time I decided to be nice to someone, it turns out he wants to destroy humanity! This is all your fault. My career is in ruins. Ruins! Our planet will be in ruins, you fool, if we don't do something. He has control of all your systems! We can't even call out for help. Then you can do exactly what you have to. You have my authority. And we'll get paid? Paid? Oh. Yeah, call it a pension contribution. Of course, significant ones. All right, then get this clown out of here. For all I know, you're bugged all to high hell and you don't even know the bugs exist! Good luck. Ha, we don't need luck. I always wanted to say that between us, we are completely fucked! Gah! Meet me back at the facility. I'll be in contact when I have a plan. A Mišo dostal penízky. $881,000. No dobre, ne? V pohode si myslím. Či budeš plakať jak Roman? No. Dobre, ďalšiu už nejdem, idem het. Kedy budeš? Neviem. Ale to už asi nepôjdem brať. No okej. Dobre, idem kľúci, čaute. Čaf.